Ja sa hneď spýtam na ten úvodný gól, ktorý ste dostali, to bol z vášho pohľadu určite nešťastný. No, bol dosť nešťastný, pričom ešte môj vlastný spoluhráč mi to tečoval vlastne do brady a vôbec som nevedel, že je gól až na reakciu divákov. Nebolo to nič príjemné. Nič takéto sa mi ešte v živote nestalo. Čo potom ďalej? Nitra sa držala, si myslím, že dostatočne, ale nakoniec prehrala 6-0. Určite, stálo nás veľa síl, boli sme veľakrát vylúčení a to nás stalo veľa síl. Dostali sme 2 rýchle góly za sebou, smolné a my sa nedokázali dostať do zápasu, bolo to na psychiku. Po tom včerajšom dueli, kde to bolo naozaj tesné, ste si mysleli, že bude sa dať uhrať jeden zápas? Určite. Včera sme to mali jednoznačne využiť, nemali sme si to v závere pokaziť. Určite by sa nám hralo dneska lepšie. Koľko ste to bolo? 4. Aj cez zápas ti to takto kapka? Áno, celý zápas, aj teraz mi to kapka. Tak mi doktor povedal, že do konca zápasu. Že dneska celý deň. Tak zasa sa spýtam, jeden najnešťastnejší gól v kariére. Určite. Určite som nezažil ešte. Čo už? Díky. Za maličko. Prišiel trošku neskoro. Tak.